Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od nášho Pána a Vykupiteľa Ježiša Krista i od Ducha Svätého. Amen. Drahé sestry, milí bratia, vítam vás pri dnešných službách Božích. Chcem vás privítať slovami z 51. žalmu. Izopom zbav ma hriechu a ja budem čistý. Umyj ma, belší budem ako sneh. Daj mi počuť radosť, potešenie, nech zajasajú kosti, čo si zdrvil. Skry si tvár pred mojimi hriechmi a zotri všetky moje viny. Srdce čisté stvor mi, o Bože, a obnov vo mne ducha pevného. Od svojej tváre nezavrhni ma a svojho svätého ducha mi neodnímaj. Navrať mi radosť z tvojej pomoci a duchom poslušnosti podopri ma. Amen. Poprosím deti, aby prišli k stolu Pánovmu. Vyprosíme požehnanie pred detskou besiedkou. Nech vás požehná Hospodin a nech vás ochraňuje. Nech rozjasní svoju tvár nad vami a nech je vám milostivý. Nech obráti k vám svoj obličaj a nech vám dá svoj pokoj skrze Pána Ježiša Krista. Amen. Môžete ísť na detskú besiedku. A my budeme pokračovať spevom stojacej piesne 156. Stay
plnou vďačnosti dosť nikdy nie. Za milosť, čo mi dal. Pane, ku komu pôjdeme? Veď slova večného života Ty máš a my sme poznali aj uverili, že Ty si Kristus, ten Svätý Boží. Amen. Skloňme sa pred našim nebeským Otcom a v duchu a v pravde sa pomodlíme. Bože náš Otče nebeský, ďakujeme Ti za tento nedeľný, svätý, oddelený deň. Za deň, ktorý si nám daroval a pripočítal si ho k dňom nášho života. Ďakujeme Ti, Pane, za to, že smieme v tento deň na tomto mieste poznávať Tvoju milosť. To je to, skrze čo žijeme, dúfame a nádejame sa. Tvoja milosť, ktorou sa k nám skláňaš, Tvoja milosť, s ktorou nám odpúšťaš. Milosť, ktorou sa nás ujímaš v našich slabostiach, v našej bezmocnosti. Milosť, ktorou si nám dal poznať Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna. A v Jeho kríži a obeti si nám dal tú najväčšiu a najdokonalejšiu milosť. My k tejto milosti Kristovej sa chceme priblížiť, Páne. A preto ťa prosíme spolu so žalmistom, stvor nám srdcia čisté. Lebo medzi Tvojou milosťou a nami je priepas nášho hriechu, našej temnoty, našej biedy. Ale Ty nás priviň a príjmi svojou láskou, odpustením. Zmiluj sa nad nami, prosíme, a daj, aby sme poznali, že dnes na tomto mieste môžeme prežiť nové stvorenie. Stvorenie čistého srdca. A tak stvor nám ho, Pane, čisté pre Tvoje slovo, pre pravdu Tvojho evanjelia, pre poznanie a uvedomenie si Tvojej milosti. Stvor ho čisté, aby jeden druhému sme skrze svoje srdce mohli dávať denne tie najlepšie dary. A tak prosíme, Pane, i teraz sa k nám skloň. Požehnaj nás, požehnaj aj Tvoje slovo, evanjelium Kristovo, aby ono tvorilo v nás čisté srdcia. Prosíme v mene Pána Ježiša Krista, buď nám tu prítomný a požehnaj nás. Amen. Drahé sestry, milí bratia, spolu s vami, s Božou pomocou sa chcem zamyslieť nad slovom Božím z Evanjelia podľa Marka. Z 1. kapitoly, kde od 35. po 45. verš čítame. Zavčasu nad ránom ešte za tmy vstal a vyšiel. Odišiel na osamelé miesto a tam sa modlil. I ponáhľali sa za ním Šimon a tí, čo boli s ním. Keď ho našli, povedali mu, všetci ťa hľadajú. Ale on im riekol, poďme inde do okolitých mestečiek, aby som aj tam kázal, veď na to som prišiel. Išiel a kázal v ich synagógach po celej Galilei a vyháňal démonov. Tu prišiel k nemu malomocný, ktorý ho na kolenách prosil. Keby si chcel, mohol by si ma očistiť. I zľutoval sa nad ním, vystrel ruku, dotkol sa ho a povedal mu,
chcem, buď čistý. Ako to povedal, hneď odišlo od neho malomocenstvo a bol očistený. I pohrozil mu prísne a hneď ho odpravil slovami: nehovor o tom nikomu, ale choď, ukáž sa kňazovi a obetuj za svoje očistenie, čo nariadil Mojžiš na svedectvo ľuďom. On však len čo odišiel, všade hovoril o tom a rozhlasoval, čo sa stalo. Takže Ježiš ani nemohol verejne vojsť do mesta, ale býval von na pustých miestach a prichádzali k nemu odvšadiaľ. Blahoslavený je každý, kto Božie slovo počúva a vo svojom srdci i živote ho zachováva. Amen. Drahé sestry, milí bratia, keď čítame Evanjelium, tak vidíme na viacerých miestach, ako Ježiš čelí jednej, tak povediac, problematickej situácii. Na prvý pohľad sa to javí ako niečo pozitívne, niečo dobré, čo by sme chceli vidieť aj dnes v dnešnej dobe. Totiž, ako k nemu prichádzajú zástupy a húfy ľudí. Prichádzajú k nemu najmä nemocní, trpiaci, handicapovaní, ľudia na okraji spoločnosti. Ľudia, ktorí skrátka túžia po inom, lepšom živote. Povedali by sme dnes po inej, lepšej kvalite života. Toto by nebol azda problém, ak by Pán Ježiš Kristus kvôli tomu všetkému nebol istým spôsobom obmedzený v tom, čo považuje za svoju prioritu. A svoju prioritu on nazýva a charakterizuje slovami: na to som prišiel. Na to som prišiel. A povie to vtedy, keď vraví: poďme inde, aby som kázal evanjelium. Na to som prišiel. Je to možno trochu bolestné uvedomenie si, že Ježiš Nazarecký, že Ježiš Kristus nie je zárukou a garanciou uzdravenia všetkých našich nemocí, chorôb, trápení, bolesti, neduhov. Že Ježiš nie je garanciou nášho kvalitnejšieho života z pohľadu človeka, z pohľadu životnej úrovne a nášho štandardu, tak povediac, lebo kvôli tomu neprišiel. A ďalší pohľad na túto skutočnosť je, a my si to uvedomujeme, že dodnes a v celých dejinách ľudstva sú tu zástupy a húfy ľudí, ktorí potrebujú pomoc, ktorí hľadajú túžobne uzdravenie a nový, kvalitnejší, lepší život. A nie je tu Ježiš Nazarecký, ktorý fyzickým spôsobom sa môže dotknúť nemocného človeka a vytrhnúť ho z jeho choroby, utrpenia, handicapu. Ale čo tu je? Je tu jeho evanjelium. To, kvôli čomu prišiel. Toto zostalo. Áno, už zástupy a húfy ľudí sa netlačia do blízkosti Ježiša Krista, alebo tam, kde ohlasujeme, že by mal byť prítomný, alebo kde ho voláme a túžime potom, aby bol prítomný svojim duchovným spôsobom. Ale to je to jediné a dokonca to najväčšie a najdôležitejšie, čo môžeme prijať, čo môžeme vo svojom živote nadobudnúť, získať ako ten liek Ježiša Krista.
Nie liek pre telesné choroby, ale liek duše, srdca. Liek večnosti. A tak my vidíme na základe tohto Ježišovho postoja, ktorý dáva každému z nás ten vzácny dar svojho slova, aby sme v ňom našli uzdravenie, očistenie srdca, o ktorom už tu dnes zaznelo. V tomto svetle vidíme aj príbeh malomocného človeka, ktorý potom k Ježišovi prichádza, ako on zvestuje evanjelium v synagógach v Galilei, tak prichádza k nemu, kľakne si na kolena a prosí ho slovami, ak by si chcel, mohol by si ma očistiť. A my si uvedomujeme, že tu na tomto mieste sa deje niečo obrovské, niečo veľké. Skôr by sme povedali možno predzvesť toho najväčšieho a najdokonalejšieho očistenia a vyhlásenia, ktoré Pán Ježiš Kristus vyslovil, učinil, uskutočnil. Čo totiž znamenalo malomocenstvo v tej dobe? Aj dnes vo svete táto choroba, lepra, nie je žiadnou výnimkou, hoci pre nás je to ochorenie exotické a nestretávame sa s ním. Ale vtedy to nebola iba choroba, nebola to iba diagnóza. Bolo to niečo, čo sa takmer rovnalo smrti. Človek, ktorý bol malomocný, totiž bol úplne vytlačený zo spoločnosti, zo sociálneho, kultúrneho, náboženského, rodinného života. Musel opustiť svoje obydlie, svoju dedinu, svoje mesto, svoju synagógu, ale i svoju rodinu, aj svojich najbližších. Tak si uvedomujeme, že byť malomocným znamenalo byť skutočne akousi živou mŕtvolou. Malomocní žili v akýchsi kolóniách a v akýchsi spoločenstvách úplne mimo civilizácie. A keď bolo nutné, aby kvôli naplneniu svojich životných potrieb navštívili dedinu či mesto alebo priblížili sa k nejakému obydliu, museli hlasne kričať: ide nečistý. Aby všetci ľudia boli na to upozornení a mohli sa im vyhnúť a nestretnúť sa s ním. Ide nečistý. Nikto sa k takémuto človeku nepriblížil, nikto dokonca nedovolil, aby sa ich pohľady, nebodaj cesty stretli. A tak teraz tento malomocný človek, ktorý pri stretnutí s iným má volať jediné: som nečistý, ide nečistý, uvidí Ježiša Nazareckého. A v tej chvíli prichádza k nemu a kľakne na kolena. Pretože tento človek pre všetkých, pre celý svet, mŕtvy, zrazu uvidí iskierku nádeje v Ježišovi Nazareckom, ktorý azda môže byť zdrojom zmeny jeho života, ktorý ho môže z tej zóny mŕtvych navrátiť do života. A preto podíde až k nemu, do jeho blízkosti a pred ním si kľakne. Lebo Ježiš je jeho jediná nádej na život. A to je odkaz pre nás. A celý tento príbeh je veľkým odkazom pre nás, ktorý tiež akoby sme niekedy žili, a či si to uvedomujeme alebo nie, v akejsi zóne živých mŕtvych. V akejsi zóne tých, ktorí prežívame každý deň svoj život, možno v akýchsi stereotypoch a v nejakých svojich úspešných či menej úspešných pokusov naplniť svoje potreby, priania a túžby, uskutočniť svoje sny alebo na nich zabudnúť. Skrátka, ocitáme sa viac či menej
v zóne mŕtvych. A naša nádej je v tom, že toto evanjelium hovorí, môžeš urobiť krok vpred. Môžeš z tejto zóny smrti vystúpiť. Môžeš vystúpiť vtedy, keď uzrieš svojim srdcom, svojou vierou, alebo čímkoľvek iným, čo predstavuje tvoje vnútorné prežívanie a tvoje vnútorné nádeje, keď uzrieš Ježiša Nazareckého. Keď uzrieš toho, ktorý je zdrojom tej najdokonalejšej lásky a milosti. Keď uzrieš toho, ktorý nikdy neuhne z tvojej cesty, aby sa ti vyhol, hoci celý tvoj život, celý môj život kričí, som nečistý, ide nečistý. Pretože toto je jediné možné legitímne stretnutie s Ježišom Nazareckým. Keď ho vidíš pred sebou svojim srdcom, tak nemôžeš nič iné volať a celý tvoj život, aj môj život volá jediné, som nečistý, ide nečistý. A ten nečistý, hriešný človek, ja i ty, môže sa priblížiť k Ježišovi Kristovi. Môže pred ním pokľaknúť ako k jedinej nádeji na lepší život, na ten skutočný, autentický, pravý život v láske, v milosrdenstve. A vtedy môžeš ty i ja povedať to jediné. Ak by si chcel, môžeš ma očistiť. Ak by si chcel, môžeš ma očistiť. Kým tento malomocný muž prešiel tú cestu k Ježišovi Nazareckému, tak poznal dôležitú pravdu o svojom živote. Že na jedinom záleží. Na tom, čo chce Boh. On nechcel byť malomocný. On nechcel žiť v kolónii mimo civilizácie. On nechcel žiť bez Boha. Žiť malomocný bol odkázaný i na život bez spoločenstva. Cirkvi môžeme povedať. A preto pochopil, že nezáleží na tom, čo chce on, ale záleží na tom, čo chce Boh. Znie to možno kruto, ale toto je najdôležitejšie poznanie, kým dôjdeme až k Ježišovi Kristovi, aby sme si ho uvedomili, že pramálo záleží na tom, čo chcem ja. Ale to najdôležitejšie je to, čo chce on. A preto tento muž povie, Páne, ak by si chcel, chceš ma očistiť. A tak toto poznať a toto sa naučiť pre nás, pre ľudí, ktorí sme plní svojej vôle, ktorí sme plní svojich túžob, svojich predstav a svojich plánov, toto poznať a toto si uvedomiť je tak ťažké a zložité, že to je možné iba vtedy, keď sa staneme malomocnými. Kým si uvedomíme, že sme málo mocní. Že my sami svoj život nedovedieme do toho víťazného finišu, lebo sme málo mocní. A toto poznať v živote znamená pokľaknúť pred Ježišom a povedať, ak chceš, Pane, môžeš ma očistiť. Keby si chcel, môžeš ma očistiť. A toto je prosba, ktorú za nás, za všetkých, za mňa i za teba dnes toto evanjelium akoby vysiela ku Kristovi. Ak by si chcel, môžeš ma očistiť. Môžeš očistiť moje srdce, moje vnímanie, moje postoje. Môžeš očistiť moju myseľ. Môžeš očistiť moje vzťahy, môj pohľad na svet, môj pohľad na iných ľudí. Môžeš ho očistiť od tej všetkej špíny a bahna, ktorú som do svojho života naváľal, priniesol a cez ktorú sa častokrát brodím a v ktorej strácame tie najvzácnejšie veci a najvzácnejšie poklady. Môžeš očistiť ten môj život, aby som našiel na podlahe svojho bytia to, čo som tam v bahne nechal hniť. A čo je evanjelium, tá radosná zvesť tohto príbehu, bratia a sestry? To je Ježišova odpoveď. On na ňu čaká.
On čaká na Ježišovo slovo, kľačí pred ním, chceš ma očistiť. A od jediného Ježišovho slova záleží jeho budúcnosť, perspektíva, jeho celý ďalší život. On čaká na to slovo úpenlivo a ono zaznie. Chcem, buď čistý. Veľa razy možno ty i ja sme počuli a budeme počuť v živote Boží hlas, ktorý povie nechcem. A nás to bude bolieť. Ale keď prosíš, očisti ma, moje srdce, moju dušu i môj život, tak on nikdy nepovie nechcem. Vieš, prečo to nemôže povedať? Nemôže poprieť seba. Kristus nemôže poprieť svoj kríž. Nemôže poprieť svoju lásku, ktorú nám na kríži zjavil. Pretože on pre celý svet, pre mňa i pre teba na kríži, na Golgote, keď svoju krv vylieval za naše hriechy, tak zakričal tým najmocnejším hlasom obete utrpenia, ale aj svojej dokonalej čistej lásky zakričal: chcem, buď čistý. A preto i ty, i ja môžeme dnes pod krížom prosiť Krista očistiť, čo je potrebné očistiť v mojom živote. Aby som mohol žiť. Aby som sa nemusel vrátiť k mŕtvým do kolónie smrti. Ak to urobíme úprimne, tak možno budeme v srdci počuť jeho odpoveď. Chcem, buď čistý. Amen. Modlíme sa. Ďakujeme ti, Pane Ježišu, za to, že ty si neuhol z cesty, keď malomocný, nečistý k tebe prichádzal. Ďakujeme ti, Pane, že si neuhol z cesty, keď som k tebe prišiel ja a mnohí ďalší. A hoci sme to nevolali svojim hlasom, ale náš život kričal: som nečistý, hriešný, biedný človek. Ďakujeme ti, Pane, že si nás prijal do svojej blízkosti. Daj, Pane, aby sme poznali to, čo niekedy je nám ťažko prijať. Že ty nie si garanciou, zárukou uzdravenia všetkých našich chorôb, nedúhov a trápení. Ale že to, kvôli čomu si prišiel, je, aby tvoje evanjelium, tvoje slovo a tvoj kríž, ktorý uprostred toho čnie, sa stal zdrojom očistenia našich životov. Lebo ty vidíš, Pane, že my sme mnoho vecí pošpinili vo svojich životoch. A preto nám dovoľ, Pane, pred tebou pokľaknúť a ako ten malomocný muž vysloviť prosbu: ak by si chcel, mohol by si ma očistiť. Daj, Pane, aby sme toto poznali na svojej ceste. Že to, čo ty chceš, je pre nás to najlepšie. Aby sme na tej ceste poznali, že hľadať to, čo ty chceš, je dôležitejšie ako hľadať, čo chceme my. Prosíme ťa, Pane, daj, aby sme vo svojich srdciach dnes mohli počuť tvoju odpoveď. Aby sme začuli hlas, ktorý vraví: chcem, buď čistý. Do tvojich rúk vkladáme svoje srdcia a svoje životy.
Prosíme, Pane, aby krv Tvojho kríža sa stala pre nás znamením nového života. Aby sme sa nevracali naspäť do kolónie smrti a mŕtvych. Ale z tej, aby sme vždy, keď počujeme, že prichádzaš, vykročili k Tebe. Pane náš, prosíme i za všetkých nemocných, trpiacich, ktorí prekonávajú ťažké choroby, ťažko liečiteľné či neliečiteľné choroby. Prosíme, Pane, za všetkých v nemocniciach, za všetkých opustených, núdznych, vdovy, siroty, chudobných, smútiacich, zarmútených, trápiacich sa. Do Tvojich rúk, Pane, tieto zástupy ľudí, ktorí túžia po pomoci, uzdravení, do Tvojich rúk ich vkladáme. Nech Tvoja blízkosť im bude posilnením, potešením na ich ťažkej ceste. Prosíme, Pane, vypočuj naše modlitby a priznaj sa k nám, keď k Tebe aj dnes takto spoločne voláme. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Amen. Vyprosme si požehnanie. Pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý ľudský rozum, ten nech chráni naše srdcia i naše mysle v Kristu Ježišovi, našom Pánovi. Amen. Drahé sestry, milí bratia, chcem vám oznámiť, že ak Pán Boh dá, pri službách Božích sa zhromaždíme na budúcu nedeľu v obvyklom čase od 10. hodine a 30. minúte. Služby Božie na budúcu nedeľu budú o 7.45 vo Vranove nad Topľou, o 9. hodine v Humennom a o 10.30 v Trhovišti. Ďalej vás chcem znovu pozvať v mene reformovanej misie a diakonie na Deň seniorov, ktorý sa uskutoční 25. októbra tohto roku. Je to jednodňový taký poznávací výlet do obci Borša a Príbeník, spojený s návštevou reformovaného kostola, Rákociho kaštieľa, synagógy v Príbeníku a kaštieľa v Príbeníku. Súčasťou tohto je aj spoločný obed v podniku Zlatá putňa. Je pripravená spoločná autobusová doprava, ktorá pôjde aj cez Trhovište o 7.50 na autobusovej zastávke. Takže všetko dôležité môžete si prečítať z plagatika na nástenke pre tých, ktorí majú záujem. Ešte raz pripomeniem, účastnícky príspevok je 25 €, zahŕňa dopravu, obed a vstupné do tam, kde sa platí. Platí sa v hotovosti na mieste, prihlásiť je možné sa na telefónnom čísle riaditeľky Remidie alebo e-mailom, ale ak by ste chceli, samozrejme, tak aj ja vás môžem prihlásiť. Prihlásiť sa treba do 23. októbra 2023. Počet miest je totiž obmedzený, pravda, kvôli autobusu. Ďalej mám pre vás takú trošku vzdialenejšiu, ale veľmi dôležitú pozvánku. Pozývame vás na slávnostné bohoslužby k 30. výročia vzniku Michalovského seniorátu reformovanej kresťanskej cirkvi, ktoré sa uskutočnia dňa 12. novembra o 10. hodine v reformovanom kostole v Lúčkach.
Zvesťou slova Božieho poslúži brat biskup Robert Gereši. Na výročie prvého inštalačného valného zhromaždenia konaného v Lúčkach v nedeľu 14. novembra 1993. Predsedníctvo seniorátu a duchovný Michalovského seniorátu vás teda pozývajú na tieto bohoslúžby k 30. výročiu vzniku Michalovského seniorátu. Dôležité je podotknúť alebo oznámiť, že v celom senioráte vtedy duchovní služby Božie nebudú mať, teda nielen u nás, ale všade. A tieto bohoslúžby budú centrálne seniorátne bohoslúžby pre tento deň tohto vzácneho výročia. Takže ste srdečne pozvaní. A v tejto súvislosti vás chcem poprosiť. Je v pláne objednať autobusy a jeden z autobusov by mal ísť od Malčic cez Trhovište do Lúčok. A preto, aby sme vedeli ako to zrealizovať, tak vás poprosím, porozmýšľajte, či máte predbežný záujem sa zúčastniť týchto bohoslúžieb aj s tým, že by ste išli spoločným autobusom a na budúcu nedeľu najlepšie, alebo aj cez týždeň aj mne, ale na budúcu nedeľu sestre Valike Semianovej pri výstupe z chrámu len oznámte, že máte záujem, ona si poznačí ten počet, aby som sestre seniorke to mohol nahlásiť. Tak vás srdečne pozývame na tieto bohoslúžby. To je všetko, čo sa týka seniorátnych a bohoslužobných oznamov. Po službách Božích bude konfirmačná príprava. Nezabúdajme na detskú besiedku, ktorá bude aj na budúci týždeň počas bohoslúžieb. A takisto chcem poprosiť bratov presbytérov a sestry presbytérky, aby na chvíľočku po bohoslužbách zostali v kostole. To je všetko, čo som chcel a mal oznámiť.